Na prvý pohľad ide o personálnu otázku v armáde, no v skutočnosti sa za ňou skrýva širšia politická, právna aj bezpečnostná debata, ktorá sa dotýka rozhodnutí prijatých počas vojny na Ukrajine a ich spätného hodnotenia na Slovensku. Aktuálna výzva Slovenskej národnej strany na odvolanie náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky Daniela Zmeka otvára otázku, kde sa končí odborné vojenské posudzovanie a kde sa začína politická zodpovednosť. Podľa dostupných informácií SNS oficiálne vyzvala predsedu vlády, aby prezidentovi Slovenskej republiky predložil návrh na Zmekovo odvolanie a zároveň apelovala priamo na prezidenta ako najvyššieho veliteľa ozbrojených síl, aby tento krok zvážil. Strana tento krok odôvodňuje súvislosťou s právoplatným zastavením trestného stíhania vo veci darovania stíhačiek MiG-29 a systému protivzdušnej obrany S-300 Ukrajine, ku ktorému došlo v predchádzajúcich mesiacoch. Podľa vyjadrení predstaviteľov SNS zohrali pri rozhodovaní orgánov činných v trestnom konaní dôležitú úlohu aj stanoviská generálneho štábu, ktoré konštatovali, že Slovenskej republike darovaním nevznikla majetková škoda a že predmetná vojenská technika bola v čase rozhodnutia považovaná za nadbytočnú. Práve tieto odborné posudky sú podľa SNS problematické a vyvolávajú otázky o možnej zaujatosti. Strana tvrdí, že ak generálny štáb poskytoval súčinnosť pri hodnotení darovania, jeho najvyšší predstaviteľ nemôže byť vnímaný ako úplne nezávislý pri prípadnom opätovnom posudzovaní celej veci. Zároveň poukazuje na verejné vyjadrenia ministra obrany Roberta Kaliňáka, ktorý sa podľa dostupných informácií kriticky vyjadril k zastaveniu trestného stíhania. SNS z toho vyvodzuje záver, že medzi politickým vedením rezortu obrany a stanoviskom generálneho štábu existuje napätie, ktoré by malo byť podľa nich riešené personálnou zmenou. Na druhej strane existujú aj názory, že náčelník generálneho štábu plnil svoju zákonnú povinnosť poskytovať odborné stanoviská a že samotné hodnotenie nadbytočnosti techniky vychádzalo z dlhodobého technického stavu MiG-29 a S-300, ako aj z možností ich ďalšej prevádzky. Niektorí odborníci upozorňujú, že generálny štáb nemá právomoc rozhodovať o trestnoprávnej vine či nevine a jeho úloha je striktne odborná, nie politická. V tejto fáze je zároveň dôležité zdôrazniť, že v súvislosti s darovaním vojenskej techniky neexistuje právoplatné rozhodnutie, ktoré by konštatovalo trestnú zodpovednosť konkrétnych osôb a samotné vyšetrovanie bolo zastavené na základe zákonných postupov. Otázka, ktorú táto kauza otvára, preto neznie len, či má alebo nemá dôjsť k odvolaniu náčelníka generálneho štábu, ale aj to, akým spôsobom má štát spätne hodnotiť rozhodnutia prijaté v mimoriadnych bezpečnostných podmienkach a kde má viesť hranicu medzi odborným posúdením, politickým rozhodnutím a trestnoprávnou zodpovednosťou. V ďalšej časti sa pozrieme na právny rámec postavenia náčelníka generálneho štábu, úlohu prezidenta pri jeho menovaní a odvolávaní a na to, ako sa podobné situácie riešili v minulosti, doma aj v zahraničí. Aby bolo možné porozumieť aktuálnej výzve na odvolanie náčelníka generálneho štábu, je potrebné priblížiť aj právny a inštitucionálny rámec tejto funkcie a kompetencie jednotlivých aktérov. Podľa dostupných informácií je náčelník generálneho štábu najvyšším profesionálnym vojakom v ozbrojených silách Slovenskej republiky a zodpovedá za ich velenie, pripravenosť a odborné fungovanie. Do funkcie ho vymenúva prezident republiky na návrh vlády a rovnako aj jeho odvolanie je viazané na spoluprácu týchto ústavných orgánov. Prezident vystupuje ako najvyšší veliteľ ozbrojených síl, avšak v praxi sa opiera o návrhy exekutívy, predovšetkým ministerstva obrany a vlády ako celku. Práve tento model má podľa niektorých ústavných právnikov zabezpečovať rovnováhu medzi civilnou kontrolou armády a jej politickou neutralitou. V tomto kontexte sa objavujú rôzne názory na to, či by mal byť náčelník generálneho štábu odvolávaný na základe politického nesúhlasu s odborným stanoviskom, ktoré poskytol v rámci zákonných povinností. Kritici výzvy SNS upozorňujú, že generálny štáb je povinný hodnotiť stav vojenskej techniky z hľadiska jej použiteľnosti, bezpečnosti a ekonomickej efektívnosti a nie z pohľadu politických dôsledkov jej darovania. Podľa týchto názorov bolo označenie stíhačiek MiG-29 a systému S-300 za nadbytočné výsledkom dlhodobých odborných analýz, ktoré prebiehali ešte pred samotným rozhodnutím o ich odovzdaní Ukrajine. Zároveň sa poukazuje na to, že rozhodnutie o darovaní bolo politickým rozhodnutím vtedajšej vlády a generálny štáb k nemu poskytoval len expertné podklady.
Na druhej strane, SNS a jej predstavitelia argumentujú, že ak tieto odborné stanoviska následne zohrali úlohu pri zastavení trestného stíhania, vzniká podľa nich oprávnená pochybnosť o nezávislosti celého procesu. Strana tvrdí, že v takejto situácii by bolo vhodné, aby hodnotenie celej veci vykonal nový náčelník generálneho štábu, ktorý by nebol personálne ani funkčne spätý s pôvodnými posudkami. Niektorí komentátori však upozorňujú, že ani prípadná výmena na tomto poste by automaticky neviedla k zmene právnych záverov, keďže trestnoprávne posúdenie patrí do kompetencie vyšetrovateľov a prokuratúry, nie armádneho velenia. Z hľadiska širšieho politického kontextu je darovanie vojenskej techniky Ukrajine jednou z najkontroverznejších tém posledných rokov, ktorá polarizuje verejnú diskusiu. Existujú názory, že rozhodnutie bolo nevyhnutným prejavom solidarity so susednou krajinou napadnutou Ruskom, zatiaľ čo iní ho vnímajú ako krok, ktorý mohol oslabiť obranyschopnosť Slovenska. Práve tieto protichodné pohľady sa dnes premietajú aj do sporov o to, kto nesie politickú a odbornú zodpovednosť za následky tohto rozhodnutia. V ďalšej časti sa zameriame na argumenty týkajúce sa možnej zaujatosti, na úlohu ministra obrany v celej diskusii a na otázku, či môže personálna zmena v armádnom vedení reálne ovplyvniť ďalší vývoj tejto kauzy. V ďalšej rovine diskusie sa pozornosť sústreďuje na otázku možnej zaujatosti a na to, ako sa v podobných prípadoch postupovalo v minulosti, doma aj v zahraničí. Podľa dostupných informácií SNS tvrdí, že ak sa náčelník generálneho štábu alebo jeho podriadení podieľali na odborných hodnoteniach, ktoré sa neskôr stali súčasťou spisového materiálu pri trestnom konaní, vzniká podľa nich konflikt záujmov. Z právneho hľadiska však niektorí odborníci upozorňujú, že poskytovanie odborných stanovísk samo o sebe neznamená trestnoprávnu zodpovednosť ani automatickú zaujatosť, pokiaľ neexistuje dôkaz o úmyselnom skresľovaní údajov alebo zneužití právomocí. V slovenskom právnom systéme platí, že o vine alebo nevine rozhodujú výlučne orgány činné v trestnom konaní a súdy, nie politické strany ani vojenské velenie. Aj preto časť analytikov vníma výzvu na personálnu zmenu skôr ako politický signál, než ako krok, ktorý by mohol zásadne zmeniť právne posúdenie veci. Na druhej strane existujú názory, že výmena na čele generálneho štábu by mohla mať význam aspoň symbolický, najmä ak ide o obnovenie dôvery časti verejnosti v transparentnosť rozhodovacích procesov. V medzinárodnom porovnaní nie je neobvyklé, že vojenskí predstavitelia čelia politickej kritike v súvislosti s kontroverznými rozhodnutiami vlád, avšak ich odvolávanie býva spravidla viazané na jasne preukázané pochybenia alebo stratu dôvery zo strany exekutívy ako celku. V tomto prípade zatiaľ neexistuje právoplatné rozhodnutie, ktoré by konštatovalo porušenie zákona pri darovaní vojenskej techniky, čo je dôležité rozlišovať od politických tvrdení a hodnotení. Celá situácia tak zostáva predmetom verejnej diskusie, v ktorej sa prelínajú právne argumenty, bezpečnostné otázky aj širší politický spor o smerovanie slovenskej zahraničnej a obrannej politiky. Vývoj v tejto veci bude závisieť od ďalších krokov vlády, prezidenta a orgánov činných v trestnom konaní, pričom nie je možné vopred predpovedať, či výzva na odvolanie náčelníka generálneho štábu povedie k reálnym personálnym zmenám. Ak chcete sledovať pokračovanie tejto témy, rozlíšiť overené fakty od politických vyhlásení a mať prehľad o tom, ako sa podobné prípady riešia v širšom kontexte, zostaňte s nami. Zapojte sa do diskusie v komentároch a sledujte ďalšie spravodajské analýzy.